Пандемія живот Музею русинської культури в Пряшові не заставила. По довгих місяцях ту в часточно зреконструюваних просторах її працівниці приправили інтересну виставу «Дубайова Анна і її діти». Її цілем є представити навчівникам сагу єдної русинської родини, яка дала сполочності визначних малярів, науковців, педагогів, культурно-сполоченських діятелів. Необычайна выстава, перша такого характеру в Русинском музее, представляет живот и деятельность членов Дубаевской родины и их потомков в просторе шести местностей. Выслухали сте си на увод такисто гру джазового клавиристу Павла Мороховича, который походит с Пшулиного в окресе Снина, але живе в Братиславе, в Швачарску, в Ракуску, декаде је то дом се бар знаме джазовый клавириста, бар се тишу, же прияв наше позвание робити нам program. Na našej vernisáži na otvoreniu výstavy Dubajovo, v Dubajovci, Anna a jej deti, Anna a jej deti. Nachádzame sa v prostoroch bývšich kasární a donedávna toto prostor fakt byly jak kasárni, ale ja sa vás tešu, že práve otvorenie tej výstavy je otvorením našich nových zrekonštruovaných prostorov tu na prizemľu, keď sa z tých kasární asi domám pomalu a postupno stane muzej rusinskej kultúry, dostojný muzej rusinskej kultúry. Že by sme mohli predstavovať tak, jak teper predstavíme, prvý raz môže, ja sa dám pre priašivskú verejnosť i môže dako trech neznámych členov dubajovskú rodinu, bo musíme povisti všetko otvoreno, väčšinou každý zná je Oresta Dubaja. A keď jem prišla do muzeja, bol august 2019, a dekadu po Slovákii, na západnom Slovensku, v Modre, v Priašovi v Šarišskej galerii, v Homeny v Vyhorľavskej galerii, sa doslavľovali storočnicu narodzenia Oresta Dubaja, za to, že Orest Dubaj sa narodil 15. augusta 1919. A len v našem muzeu sa nič nerobilo, nič. Nikto si to ani nespomňalo, že nejaký Orest Dubaj bol Rusin a že bol to vo známny slovenský grafik. Tak ja mi som povedala, tak to neexistujeme v tým roce 2019, musíme stihnúť zrobiť tú oslavu. Tak ja chutila, my sme chutili zrobiť tú výstavu o Orestove, potom by si dovala s Annou, tak nie, tak nezrobíme Orestove Dubaju, zrobíme, dobre, zrobíme výstavu, musíme to stihnúť v roku 2019, ale zrobíme dvoj výstavu. No, nestihli sme za to, že sme robili, začali robiť rekonštrukciu. No a skončili sme predstavbu v marci roku 2021. Nebolo to také jednoduché, jak sa mi v tým roku 2019 zdalo. No tak sme si potom povedali, tak dobre, zrobíme výstavu, dvojvýstavu v júni roku 2020. Keď sa narodil Michal 4. júna roku 1910, bude 110. výročie narodenia Michala Dubaja, tak zrobíme dvojvýstavu Michala a Oresta. Michal Dubaj, ktorý naperec začínal ako učiteľ, keď sa vrnul z Prahy a z Karlovej univerzity, ale potom na krajské národné výbory bol významný kultúrny činiteľ. No a ja sa prosila, ale to, jak vlastne, medzi dvoma svetovými vojnami, vím, Karlovú univerzitu skončí, v druhý Desider Karlovú univerzitu skončí, v 3. marta Karlovú univerzitu, v 4. Pavel právnickú fakultu Karlovej univerzity v Praze skončí. 5. Ladislav skončil Univerzitu Komenského, lekárskú fakultu v Bratislavi. 6. Áňa išla študovať do Praha Karlovú univerzitu, ale v rokoch, keď nastal protektorát Čech a Morav, znáte, že Nímci zapeli všetko české vysoké školy, tak prodlžovala štúdium na Univerzite Komenského v Bratislavi. A posledný Ores
študoval na slovenskej vysokej škole technickú maľbu. Za to, že inde sa vtedy neštudovala. Všetko dieťa bolo študované. No kto to vlastne bol toho príčinou, alebo toho dôvodom, že všetko ksem dieťa boli tak gradované, tak vzdelané. A bola to práve ich mama, ich mati Anna. A tak im si povedala, tak asi na začiatku predsa len všetko sa rodiči. A tak sme sa tak rozhodli nakoniec, že nezrobíme vostavu ani Michalove, ani zrobíme dvojostavu, ani Michalove, ani Orestove, ale zrobíme vostavu o Ani a ich dieťoch. Za to sa naša vostava tak kliče. Pri realizácii tej výstavy vlastne celá koncepcia spočívala predstaviť dieťa Anna. A tam, že im robila kurátorku, tak bol pre mene taký trošku oriešok, lebo ľudí bolo veľa, vnúce, jak zrobiť tú výstavu zrozumiteľnú a za to možno pár tém, pár náznakov, keď budete si prezerať tú výstavu. Tu je hlavnej dunka, aj keď dúmam si, že lepšie raz vidíte, jak storáš čuty. Ale predsa len to tá Anna, keďže bol zvláštny človek, musí sa vystaviť tak, pri tej výstave, že by bola v každej miestnosti. A našou snahou bolo poľučiť túto miestnosť práve portrétami tvojej Anna. To znači, že keď pôjdete po tých miestnostiach, stále sa stretnete s jej portrétom od dievčata, od najmoločej, aj z jej takýma spomienkami, prakticky až po starobu. A koncipovali sme túto výstavu tak, že v tej peršej miestnosti je vlastne zastúpená Anna, Desider a všetko je okolo ich života, čo sme mohli najti. To znači, že tu môžete si pobzerať tie staré dobové fotografie z Veľkej Poľany a celý priebeh tej obce, 70. 80. rok, tragédia starina za to, že Veľká Poľana aj všetko s tým obci bolo vysťahované kvôli vodnej nádrži starina. Silný spomienka aj pre mene. Ale že by sme sa tak dajak zoznámili s rodokmeňom, tak to si môžete predstaviť, že by bolo jasnejšie o každom synove Anna. A potom už potom každá miestnosť je venovaná jednej postavy. To znači, že prvé dve miestnosti menší sú venované Michalove a postupne končať až Orestom Dubajom, lebo ten bol najmoločej. Takže môžete si pobzerať, počítať autobiografie jednotlivých detí, potom určite rodinné fotografie, rôzne veci, ktoré nám zapožičali, súkromné veci, možno taký náznak, taký človečin, ich zberateľská činnosť, ich záujmy, ich myšlienky. A pre mene bolo, čo sa týka tu výstavy, duže prínosné, že si uvedomila, že každý máme svoju cestu a pochopeme ju až asi na sklonku života, čom sme tou puťou vlastne išli. A to tá púť Anna a tých jej detí, keď im realizovala túto výstavu, tak ja im stále podceňovala čas, že čas neexistuje, ale on asi pre našu fyziognómiu existuje, ale existuje hlavne preto, že človek na tej zemle stále prejde k dačomu mudrýšomu, je skúsenejšie životom a môže prehodnočovať a hľadať zmysel, že čom tu prišiel. Takže ďakujem ti, Anna, že mala možnosť vlastne pri inštalácii tej výstavy rozdumovať práve na téma témame a veru, že aj vás túto téma oslovľať. Aj keď si ju zrovení iba v náznakoch, možno v nejakých spomienky na Annu alebo v nejakých spomienkách jednotlivých príslušníkov, či už ide o Michala, či už ide o Ladislava. Stále tam nájde teda šo takoj intimno, napríklad u Ladislava obyčajná mlžka, ktorú mal stále v pracovne a je tam jeho filozofia vlastne, že mali by sme byť vďační aj zvieratám. Čiže sú to, lebo my sú vlastne trpiteľia, keď sa robia rôzne pokusy, že by sme mu mohli dlhšie žiť. Čiže stále v každej miestnosti sa snažila, že by trošku človečenstva tam človek našiel. Vernisáž výstavy Dubajova Anna i jej dieťa sa odbola pod zaštitou primátorky Prešova Andreji Turčanovej 4. júna i stretla sa s pozitívnymi odzvami, a to aj z boku samotnej rodiny. Dobrý deň prajem, vážená pani riaditeľka, vážená pani kurátorka, pani primátorka, hostia, príbuzní, ja som v rozpakoch, tak mi to prepáčte moju nesúvislú krátku reč, ale chcela by som v tejto chvíli skutočne nesmierne, nesmierne poďakovať všetkým vám za to, že ste vynaložili toto obrovské úsilie, aby ste to proste takto krásne urobili, ako to urobené bolo. Snáď by som len povedala v začiatku, keď ma pani riaditeľka oslovila, že chce urobiť výstavu Dubajovcom, tak vlastne som odpovedala, a na čo? A prečo? A za čo? A nám to prišlo proste normálne, pretože sme boli členmi tejto rodiny. A potom až vlastne aj vďaka práve vám
som si uvedomila, že tá výstava nie je o nás, nie je o našich deťoch, nie je o našich vnukoch, ale je o ľuďoch, ktorí sú strašne vzácni, ktorí boli strašne dobrí a vďaka ktorým sme na svete aj my a usilujeme sa aspoň trošku ich dobehnúť. Takže ďakujem veľmi, veľmi pekne, skutočne z úprimného srdca. Выставу Дубаёва Анна и ей діти в Слонинском народном музее у Музею русинской культуры в Пряшове можете видеть до 4 октября.